šup, vrieska ti, kričí, ťahá ťa, Rob, krvácam, Rob! Čaute, dneska sme tu s Borisom z Fire Medicalu a ideme si vyskúšať, ako zastavíme krvácanie, respektíve wound packing. Dobre, vybereš si obal z púzdra, následne spravíš takto, že vypcháš tady tú krv, hej. Spravíš si takú keby malú guličku v ručke, hej, popcháš s palcom a vlastne už iba pcháš pomaly a postupne tam obväz, hej, až dokým vlastne nie si úplne že celú tú. A to budem vidieť, že už nepôjde krv. Áno, a to ty aj budeš cítiť, lebo ty vlastne vyplníš celú tú jamku s tým obväzom. Hej, ak je vyplnená celá tá jamka, tak vlastne zatlačíš na tú ránu a robíš tlak na tú ránu. Hej. OK. To je celý ten postup v rámci. Aj. Poďme, ono to riadne krváca, pozri. A teraz to tam úplne čo najhoršie. Pchaj čo najhoršie a snaž sa vyplniť komplet celú ránu vnútri. A kedy viem, že stačí, až keď to tam upchám až dokým úplne? nie si úplne na povrch danej rány. Že mám to tam teraz úplne... Áno. Takže samozrejme pacient na živote bude vriskať, bolesti bude kričať. Teraz zvyšek prilož na tú ránu. A takto? Tak. Prilož na ránu. Celé to tam potlačí. Tak. Super. Ak by ste si chceli tiež skúsiť a zasúťažiť a vyhrať lekárničku a skúsiť si to, aké je to si vyskúšať wound packing, tak sa vidíme na narodinovej akcii v Jablonovom.